problem. No teraz také slovo vypovedal. Pred všetkýma svetkami, že on nemá teraz žiadny kábel. Ďakujem za to všetko, za spoluprácu, čo je to pravda. On môže teraz vypovedať za všetkými, čo čujú teraz svedkové, že teraz nemajú kábel. Ale vtedy, keď ľudza sme pálili s ním elektrinu, vtedy káble. Tu kábel, tu kábel, tu kábel. Či počúvajte dobre. Tu kábel, tu kábel, tu kábel. Hej. No a on to po penieži užíval na automatoch. A tam čo pridával tých ľuďom, čo on znal, že kemu ne. A čo spravil s peniežami, keď ľudze platili každý deň. Telo a telo a telo. Prečo vypnul ľuďom von, ešte vybral penieži a išiel na automatoch hrať. A on to žiadal ceci nepridavky, jak on vypovedal. On toto nech vypovedané teraz, jak má sám elektrinu. Jak ľuďom vypnú von a on potreboval ten penieži automatov. Že nemáme živého otca a živého kráľa, že či sa svedomie poviem pravdu. Či počúvajte dobre.